A on tu nestojí na polárnom kruhu? Asi nie. Ja som povedala, že by tu mohol zastať teda, akože nie. Pozri sa, čo tu ide komorou do vnútra. Hej. Mhm. Nechceš ísť vonku, že by som zapnula dvere. Mal by ste raz zatrubiť. Pekný vláčik nás chodí tak pomaly, že? Aby sme všetci popozerať pekne. Tu budeme ráno raňajkovať, ja tu budem. Hard to forget, and I.